Rok 2011 sa pre nás neskončil dobre. Definitívne sme sa rozlúčili pre poruchu motora s našou staručkou, viac ako 40-ročnou Caskou, ktorú sme udržiavali už v posledných mesiacoch a rokoch len s najväčšou námahou. Pre rok 2012 sme teda bez zásahového stroja. S presvedčením, že nie každý rok musí tak zle končiť, ako začína, sme sa napriek tuhej zime, ktorá nás prekvapila, hneď od prvých dní roku 2012 pustili s vervou do práce. Prvou akciou bola výročná členská schôdza, ktorá si zvolila nový výbor. Predsedom sa stal Palo Urban, podpredseda veliteľ Peťo Filaga, podpredseda preventívár Andrej Sobko, tajomník Viktor Chalás, strojník Tomáš Fodor, organizačný pracovník Dušan Božko, hospodár Eva Božková, história a rozhodcovia Laco Čaplár, pokladnička Žaneta Meriová, kontrolór Marek Íro. Zároveň Viktor Chalás nás zastupuje v pléne a je podpredsedom okresného výboru a členom Republikovej komisie pre tlač a mass media. Vo výcvikovom štábe je Palo Urban, v komisii obvodu pre prevenciu Andrej Sobko a v revíznej komisii Laco Čereš. No a hneď od prvých dní to začalo. Prvá bola asistencia na fašiangovom sprievode masiek, ktorá už je tradičnou a nezaobíde sa bez pomoci a spolúčasti dobrovoľných hasičov. V marci sme oslávili 70-tiny nášho služobne jednou z najstarších členov, 70-tníka Laciho Čaplára. No a potom s príchodom teplejších dní to začalo s brigádami. Príprava techniky, príprava opravy strojov a príprava zariadení pre deti a mládež. Zima sa podpísala i pod odtrhnutú krytinu atiky na kostole, samozrejme vec kto iný ako hasiči. Odmenou nám bol pekný výhľad zo zvonice nášho kostola. Jar sa nezadržiteľne priblížila, deti museli pripraviť nástenku k sviatkom jary, k Veľkej noci. No a ďalšia brigáda, jedna z posledných možností na výrub prekážajúceho stromu, a potom už príprava detí na súťaž, ktorú organizuje civilná ochrana, súťaž mladých záchranárov. Medzi tým návšteva v spriateľenom zbore Sant Andream Cigze, kde vždy s obdivom pozeráme na ich hasičskú zbrojnicu. No a potom to už začalo naplno. Súťaž mladých záchranárov je veľmi dobrá akcia. Disciplíny sú testy, testové otázky, používanie RPS-ky, prvá pomoc, streľba, topografia, používanie plynových masiek
evakuačná technika. Je to veľa vecí, ktoré deťom rozširujú obzor. Ďalšia aprílová akcia bola na Tyršovom nábreží, organizovala ju naša jednotka, alebo aj samostatná jednotka kinologickej záchrannej brigády pod názvom Budem záchranárom. Bolo to pre detské domovy a širokú verejnosť. Veľmi dobre sme sa cítili, krásne, vydarené počasie. Deti boli maximálne spokojné, tá nie len naše, ale všeobecne deti a rodičia boli spokojné s touto úrovňou. Prichádza máj, posledný aprílový deň, je to stavanie mája. Tentokrát to bolo bez pomoci hasičov, boli sme tam ako štatisti, neboli sme k tejto akcii prizvaní, no ale aj tak sme sa aj zúčastnili. V Inchebe výstava hasičskej a hlavne vojenskej techniky nás zaujímala predovšetkým tá hasičská technika, ktorou sa tam prezentovalo Trnavské pole. Tam sme videli, čo to znamená mať dobrých sponzorov a zapálených členov. Račianske hody. Tam sme prezentovali našu historickú striekačku. Hádam, nebolo človeka, ktorý by išiel okolo a aspoň si nešahol na náš stroj. No a potom rýchlo domov a asistencia na rusovskom Majálese. No dospelým začínala súťažou s historickou technikou a so strojom v Jarovciach 12. mája. Pravdu povediac, tu sme si nerobili nejaké veľké nádeje, pretože s naším strojom nemôžeme konkurovať takým silným striekačkám, ako majú Jarovce, respektíve Biskupice. Takže tretie miesto bolo tak akurát na výkon nášho stroja. Popolu bolo vystúpenie nášho družstva mužov so súťažným strojom. Veľmi pekne rozbehnutý útok, ale trochu smoly pri štarte, zavadenie o páčku a znova štartovanie stroja znamenalo stratu 5-6 sekúnd, čo hneď znamenalo prepad do druhej polovice štartového pola. Deň mesta Šamorín. Spolu so šamorínskym jarmokom tam sme boli pozvaní prezentovať našu historickú striekačku. Bola to veľmi dobrá akcia. Čas tam preukrutne bežal práve v tom rytme tejto pesničky.
hlavne malí sa veľmi tešili z nášho stroja. Bola tam výstava asi 40 historických strojov. Druhý deň bol sprievod mestom a praktické ukážky so strojom. Zúčastnili sme sa tejto akcie spolu s priateľmi z Dunakility, s hasičmi z Dunakility. Opäť veľa dobrých známostí, kontaktov. Senec, druhý ročník medzinárodnej súťaže s historickou hasičskou technikou. Tam sme obstáli veľmi dobre. Už od začiatku roku s našim Franz Josefom sa nám darilo. Aj výsledok tu v Senci, druhé miesto, bol potešiteľný. V Lebieni nastupovali naši muži so súťažným strojom. Prvý pokus im nevyšiel celkom najlepšie, pretože zamotali hadice. Veľmi rýchlo sa pustili do útoku, ale v druhom pokuse si opravili reputáciu. Aj napriek malej chybe na koši dosiahli výborný čas a chlapci dostali potlesk na otvorenej scéne. Obdiv si zaslúžil aj náš súťažný stroj, ktorý si sami postavili. ...8. jún pre nás znamenal parádny deň nášho zboru. Bolo to medzinárodné takticko-súčinnostné cvičenie jednotiek civilnej ochrany, ktorého sa okrem našich domácich zborov zúčastnili zbory z Maďarska. Prítomná bola polícia, útvar rýchleho nasadenia, zdravotníci, mestská polícia, proste všetky jednotky integrovaného záchranného systému. Veľmi poučná, veľmi dobrá akcia, kde sa precvičilo okrem zachraňovania, zdravotníckej činnosti aj evakuácia školy. Tento deň pod dohľadom pracovníkov obvodného úradu civilnej ochrany bol veľkým prínosom pre náš zbor a pre všetky cvičiace jednotky. Tam sa preskúšalo prakticky všetko. Dokonca aj simulovaná porucha maďarského záchranného hasičského vozidla, keď ho bolo treba pri požiari auta doplňať vodou a nahradiť.
netradičná súťaž v Radíkove. Tak to je naša srdečná a srdcová záležitosť. Boli sme tam 13., 12., 11. a tak sme slúbili, že každý rok sa zlepšíme o jedno miesto a zhruba za 10 rokov budeme na prvom. Za týmto účelom sme si pre túto akciu vybrali pesničku Aj tak sme stále frajeri. Cesta bola dobrá. Privítanie ohromné. Neviem, či nás chceli trošku indisponovať. No ale my sme sa indisponovali aj tak sami, či už z radosti, alebo z toho, že sme tam. Druhý deň to bolo už trošku zložitejšie, keď sme videli tú vodu, ktorú dôverne poznáme. No ale boli sme rozhodnutí zabojovať. A aj sme zabojovali. Tá prvá plavba cez jazero alebo rybník, trochu boli ešte dezorientovaní, nevedeli nabrať ten správny smer. Už tam hrozila aj 360-ka. No a nakoniec, keď zistili, že ktorým smerom je sever, tak to šťastlivo dopádlovali. Aj keď teda po prvom kole to umiestnenie bolo ešte horšie ako po všetky roky predtým. Boli na predposlednom mieste. Pre druhé kolo si nechali pustiť pesničku Sme stále frajeri a ono to bolo hneď poznať. Ako náhle úplne vytrezveli, pozrite tú plavbu, no nádhera, nádhera, krásne, priamočiaro, najkratšou cestou cez rybník. A hneď to bolo poznať aj na čase. Razom sme sa ocitli na druhom mieste. Posledným pokusom nás jedno družstvo predbehlo o 16 sekundy. Znamená čas, ktorý sme dosiahli, znamená tretie miesto, čo bol nesporne obrovský úspech. No a po tomto nervy drásajúcom výkone už len takáto pohodová hudba, popozerať si obrázky z tejto súťaže, poprípade ešte niečo nafotiť, pospomínať na deň predchádzajúci, kedy sme si s domácimi, čo nás Peco poprevádzal po Svetom Kopečku, to je nádherný výhľad na celý Olomouc. No a pomaličky sa pripraviť na koniec súťaže, nie na koniec dňa.
Na záver ešte návšteva Olomouca, Olomouckej katedrály, spoločná večera, rozlúčenie, dlhá cesta domov a ročný čas na prípravu. Áno, Vangelis, cesta do raja. Tak nejako nám pripadala cesta do Škrdlovíc, malé dedinky na pomedzi Čiech a Moravy, na súťaž s historickou hasičskou technikou. Opäť jedno z miest, kam veľmi radi chodíme. Vybavený perfektným autom, teda na vzhľad. Škoda, že už na hraniciach nám vypovedalo službu, ale vďaka operatívnemu sponzorovi sme dostali druhé auto, prepriahli sme a dorazili sme síce za tmy, ale v očakávaní do Škrdlovíc. Po posedení, ubytovaní už druhý deň okolo obeda začala priamo súťaž podľa programu. Nezbytné zahlášení se traťovému komisaři a časomíře a příprava, to napětí před startem, před každým závodem, seřazení, zakleknutí do bloku a bude odstartováno. Hlavní časoměřič za chvíli zvedne svou levou nebo pravou ruku. A potom mávnutím odstartuje tento báječný tým, oblečený v modrých tričkách a ve stylových helmách k jejich sportovnímu výkonu. A už bylo odstartováno. Rusovce jdou do boje, bezvadně zvládají překážkovou trať. Fošna se překlápí v pravidelných intervalech. Slalom, výborně. A už přibíhají ke své stříkačce, zapojují hadice, připojují savice a za chvilku začnou ty tykadla lítat nahoru dolů. Už jsou 3, další přicházejí pumpovat. Nevím, jestli už máme zavodněno, jestli už se nám ta hadice nafukuje. Ale další dva hoši čekají na trati a jeden. Ano, už stříkáme, výborně teď. Skvěle, výborný, rychlý požární útok. Opravdu slovenské týmy dokonale připraveny. Oba dva, i z Kaplnej, i z Rusovců. Takže děkujeme okům z Rusovců. Bylo to vynikající, myslím si, že skvělý čas. Já bych vás ještě potom rád, až uklidíte a odmontujete všechny ty hadice, savice a tak dál, pozval na naši pivní štafetu. 8 dobrovolníků, kteří si dají 18 sekúnd. To bol náš náskok pred druhým po súťaži od stroja. To sme všetko dokázali prehospodáriť v pivnej štafete. Je vidieť, že v tomto smere máme ešte rezervy, máme čo doháňať a máme čo trénovať. Ale aj tak súčet oboch časov zo štafety a od stroja nám vyniesol nádherné umiestnenie. Je to tak! A poďme mladý ukažico! Šubi! Poď! Takže za opravdu kvapíku, veseláku nám najeli
Další účastníci dnešního soutěžního klání v závodu historických koňských stříkaček zde ve Škrlovicích. Súťaž skončila, deň však nie. Pokračovali sme v priateľskom posedení. Sú to báječní ľudia, ktorí sa nám venovali a už sa veľmi tešíme, keď k nám prídu na súťaž s historickou technikou, aby sme sa im mohli revanžovať. Či už škrdlovickým, či ostatným všetkým priateľom odtiaľto z Čiech. Rakovice. Jedinečná atmosféra nočnej súťaže, ktorej sme už štamgastmi. Dobrá nálada, intimné osvetlenie, výborná partia ľudí, všetci sa vlastne poznáme už z predchádzajúcich súťaží a spoločných akcií. Dobre sme sa cítili, no ale všetko necháme na ruchové mikrofóny.